Novozvolení poslanci pred piatkovou ustanovujúcou schôdzou absolvovali veľkú generálku. Od skorých ranných hodín prichádzali do budovy Národnej rady Slovenskej republiky, kde ich čakali preventívne opatrenia. Všetkým bola odmeraná teplota, poskytnuté im boli aj ochranné rúška a rukavice. Na vstupe si vyzdvihli poslanecké preukazy, hlasovacie karty a vyplnili potrebné administratívne náležitosti. Zo zákona má každý poslanec nárok na výpočtovú techniku. Každý si tak prevzal notebook, tlačiareň. V prípade potreby majú tiež k dispozícii ubytovanie. Veľké školenie bolo aj v samotnej rokovacej sále. Tam si vyskúšali svoje hlasovacie karty a učili sa, ako sa na schôdzi prezentovať a hlasovať. Na ostro budú hlasovať už v piatok, kedy si budú voliť nového predsedu a podpredsedov parlamentu. Takisto aj predsedov a členov poslaneckých výborov. Vzhľadom na pretrvávajúcu situáciu s koronavírusom naďalej platí, že budova Národnej rady Slovenskej republiky je v núdzovom režime. To znamená, že aj na piatkovú ustanovujúcu schôdzu bude vstup umožnený len poslancom, povereným zamestnancom a členom vlády. Zástupcom médií bude venovaný tento priestor pred budovou, odkiaľ budú môcť pracovať. Zároveň prosíme, aby prišli s ochrannými prostriedkami, ako napríklad s rúškami alebo hygienickými rukavicami. Verejnosť aj napriek ich enormnému záujmu prosíme, aby si ustanovujúcu schôdzu vychutnali z pohodlia a bezpečia domova. Budeme ju zabezpečovať živým prenosom vďaka verejnoprávnej televízii a takisto aj na webovej stránke Národnej rady Slovenskej republiky. Veríme, že aj touto cestou napriek možnože zníženému komfortu prispejeme k zvýšenej bezpečnosti a že budeme môcť dôstojne mať ustanovujúcu schôdzu a že všetci zostaneme zdraví.